Dnes máme sobotu a po dvoch týždňoch sa vám opäť hlásim so súhrnom najlepších správ práve posledných dvoch týždňov. Dnes vo videu nebudú chýbať predovšetkým prestupové novinky, no zavrtame aj do Manchester City a Sergio Aguera, Realu Madrid, Liverpoolu. Pozrieme sa na to, kto sa stal najlepším angličanom za rok 2019, no a nebude chýbať ani hráč PSG, či množstvo zranených kľúčových hráčov rôznych klubov. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Poďme na to. Nezabudnite, že si stále môžete zakúpiť náš merch za cenu 399 českých korún a aj takto podporiť našu tvorbu. Poďme už na tie najzajímavejšie správy posledného obdobia. Kane nestihne euro. Obrovskú stratu hlási Tottenham, ktorému až do apríla vypadlo zo základnej 11 Harry Kane. Do apríla neboli dubna, je to ale len podľa slov klubu. Iný pohľad na to má popredný anglický chirurg Chris Wilson nepredpokladal by som, že môže byť úplne fit a hrať skôr než 6 mesiacov po operácii. Keby to bolo na mne, povedal by som Kaneovi, aby sa sústredil na to, aby bol fit na letnú prípravu. Pokiaľ by bol pripravený fakt v apríle alebo v máji, bol by som veľmi prekvapený. Obrovská strata pre Tottenham, ktorý bude bez svojho strikera číslo 1 veľmi dlhú dobu. Prípadnú absenciu budú cíkiť aj angličania, tí však majú národ útoku viacero možností. Zranenia Demirala, za Zaniola Okrem vyautovaného Kejna strakili aj ďalšie týmy svojich významných hráčov. Juventus sa do konca sezóny bude musieť zaobísť bez svojho aktuálne najlepšieho hrajúceho stopera, Meriha Demirala. Ten si v zápase s AS Rim roztrhal predný krížový väz a sezóna pre neho skončila predčasne. Out bude minimálne 6 mesiacov. Nie veľmi dobre pre obranu Juventusu. Out aj ďalší hráč hrajúci v Taliansku, nikolo Zaniolo. Ten odohral v tejto sezóne v drese AS už 24 zápasov, v ktorých si pripísal 6 gólov a 2 asistencie. Talianský talent utrpel rovnaké zranenie v rovnakom zápase ako Demiral a mimo by mal byť do začiatku ďalšej sezóny. Je tak jasné, že nepomôže ani svojim krajinom na blížiacich sa majstrovstvách Európy. No a aby toho nebolo málo, dlhodobo bude out aj uruguajský útočník FC Barcelona Luis Suárez. Ten mal byť pôvodne mimo len 6 týždňov, no prognozy sa dramaticky zmenili a podľa posledných správ je 9. Barsi out dosť možno až do konca aktuálnej sezóny. V aktuálnom ročníku strelil 23 zápasoch 14 gólov a k tomu všetkému pridal aj 11 asistencií. S produktivitou Suárez sa tak nás nebudú môcť v tomto ročníku už veľmi počítať, čo ich situáciu určite zhoršuje. Marquinhos s novou zmluvou Služby brazilského stopera si poistilo francúzske PSG, ktoré svojmu 25-ročnému zverencovi ponúklo nový kontrakt do roku 2024. Marquinhos sa už teraz pohráva s myšlienkou, že by v hlavnom meste Francúzska možno mohlo aj ukončiť kariéru. Pokiaľ pôjde všetko správnym smerom, ja tu budem aj najgalej šťastný a vyhráme všetko, čo budem chcieť, fanúšikové ma budú aj najgalej milovať, tak prečo nie? Uzavrel Marquinhos. Sice si brazilský stoper dal na môj vkus až príliš veľa požiadaviek, no ale tak niekoho to možno poteší. Henderson najlepším hráčom Anglicka. V Anglicku prebehla beho minulého týždňa anketa, v ktorej fanúšikovia vybrali najlepšieho futbalistu krajiny. Tým sa stal podľa mňa dosť prekvapujúco Henderson, ktorý v roku 2019 vyhol nad hlavu ako kapitán Liverpoolu trofej pre víťaza Ligi majstrov. Druhé miesto obsadil Raheem Sterling, tretí skončil Harry Kane. Osobne by som na prvé miesto posunul práve Sterlinga, ktorý bol absolútne famózny. Vyhral zo City anglické treble a jeho individuálne štatistiky boli famózne nestalo sa a trofej ide do rúk záložníka Liverpoolu. Súhlasíte s výťazom ankety? Bol fakt Henderson lepší ako Sterling? Napíšte mi to do komentára. Real vyhral Super Cup Víťazom španielského Super Cupu sa po víťazstvách nad Valenciou a Atletico Madrid stal Real Madrid. Vo finále porazili svojho meského rivala po penáltovom rozstrele. Riešeným okamihom bol faul Federica Valverdeho na unikajúceho Moratu, ktorý mohol v predlžení otvoriť skóre. Valverde zatiaľ ručnú brzdu, tu nedovolenie zastavil, uvidel červenú kartu, no z následného priameho kopu atléti neskorovali. Penálti zvládli Los Blancos s prehľadom a tešili sa z triumfu. Za tento moment bol však Valverde vychválený do nebies, pretože urobil to, čo musel a vyzdvihol to aj kauč atletika Diego Simeone. Bol to rozhodujúci okamih zápasu, pretože keby akcia pokračovala, tak by sme pravdepodobne dali gól. Povedal som mu, aby sa s tým netrápil, že na jeho mieste by sa každý zachoval rovnako. Urobil to, čo urobiť musel. Ako sa na situáciu pozeráte vy? Aguero je druhý najlepší na svete. Sergio Aguero strelil hat do siete Aston Villa a stal sa najlepším strelcom spomedzi cudincov v histórii Premier League. V počte gólov tak obehol Thierryho Henryho a súčasne preskočil aj Franka Lamparda. V aktuálnom rebríčku mu patrí štvrtá pozícia za Andym Coulom, Wayneom Rooneym a Elenom Shearerom. Za to si zaslúžil obrovskú pochvalu od svojho manažera Pepa Guardiolu, ktorý ho označil za druhého najlepšieho útočníka na svete stal sa legendou a bola čete som mohol byť pri tom. Najlepší hráč je Messi. Messi je najlepšia 9, 10, 11, 6 a štvorka. Čím Pep Guardiola jasne naznačil, že Messi je jednoducho najlepší hráč na celom svete. Za ním je však Aguero. Veľa podobných hráčov v histórii anglickej ligy nie je. Uzavrel španielský manažer. Ako vysoko hodnotíte Serchia Aguera? Jedná sa o najlepšieho útočníka v histórii Premier League, alebo máte v tomto meradle iného favorita? Dajte mi vedieť. Ešte predtým, ako sa pozrieme na prestupy a tiež novinku číslo 1, nezabudnite, že stále nás môžete podporiť novou funkciou, ktorú ponúka YouTube. Prejdete na náš kanál, kliknite pripojiť sa a vyberiete si možnosť, ktorú nás chcete podporiť. My vám za to dáme možnosť sledovať rozkecano live, bonusové videá alebo možnosť sledovať videá vopred. Skompletizované prestupy Reynu, Dudu, Lobotku, Getsona Fernandesa či Todiba. V závere videa je kompletný súhrn prestupov tohto obdobia, do tejto správy som však zaradil tie najzaujímavejšie prestupy, ktorým sa povenujeme trošku viacej. Začneme slovenskými hráčmi. Stanislav Lobotka sa stal novou 20 miliónovou posilou Neapola a stal sa tak už druhou posilou Genara Gatúza. Lobotka prichádza vypomôcť Neapolu do stredu poľa hráčom ako Alan, Ruiz, Želinsky, Elmas či novej posile Dememu, ktorý prichádza z Lipska za 12 miliónov eur. Klub mení aj ďalší Slovák Ondrej Duda. Ten vypadol zo základnej jedenánsky herty a tak sa rozdol svoju situáciu vyriešiť hosťovaním. Dura si vyskúša anglickú Premier League, v ktorej si zahraje v drese trápiaceho Norviču. Chcel by som čo najviac hrávať, aby som opäť získal zápasovú prax. Znova sa chcem baviť futbalom a hlavne plánujem pomôcť mužstvu, povedal slovenský ofenzívny záložník. Po silu do stredu poľa hlási aj Jose Mourinho. Ten si do svojho týmu vyhľadol Gecona Fernandesa, ktorý bude Spurs 18 mesiacov hostovať a v prípade uplatnenia obcie zaplatie koúti 56 miliónov libier. Prijal som obrovskú výzvu a musím sa s ňou popasovať chcem dokázať veľké veci. Musím sa sústrediť na svoju prácu a vydať do seba to najlepšie. Všetci mladí hráči chcú pracovať pod Jose Mourinhom, pretože je jedným z najlepších manažérov. My mladí sa chceme pohybovať okolo tých najlepších, povedal 21-ročný portugalský záložník. Klub menil aj ďalší mladík, Jean-Claire Todibo. Ten po svojom prestupe do Barcelony nedostal prakticky žiadnu šancu a svoju situáciu sa rozdol vyriešiť hosťovaním v nemeckom Schalke, ktorá disponuje opciu na 30 miliónov, pričom Barcelona si zajistila aj prípadný odkup za 50 miliónov eur. Asi správny krok kariére mladého stopera, či? No a posledný prestup. Pepe Reina sa vrácia do anglické Premier League, konkrétne do Aston Villa, ktorá si ho vypočítala do konca sezóny. Španielský gólman je známy predovšetkým spôsobenia v drese Liverpoolu, za ktorý odchytal 395 zápasov a 177 krát udržal čisté konto. Xavi odmietol Barcelonu, ste dlhoročná legenda klubu, jeden z najlepších hráčov celé histórie Barcelony. Dostanete možno životnú šancu viesť ako manažer klub, ktorému ste zasvetili celý život a vy to odmietnete. Na to potrebujete obrovské odhodlanie, ak Xavi to fakt spravil. Po odvolaní Valverdeho prišla oficiálna ponuka manažovať Blaugranas, no Xavi toto miesto doslova prenechal Setienovi, čo potvrdila aj oficiálne. Na stretnutí som skutočne od Barcelony dostal ponuku, ale nemohol som ju prijať je to ešte príliš skoro. Menežovať Barcelonu je ale aj na snom. Povedala barcelonská legenda, ktorá v drese Blaugrana odohrala 767 zápasov. Aktuálne je Kšavi manažérom katarského Al-Sat, s ktorým má nasledovnú bilanciu. 19 zápasov, 11 výhier, 1 remíza a 7 prehier. Na prvý Al Duhail, ktorý vedie bývalý asistent Jose Mourinho Rui Faria, stracajú jeho zverenci 9 bodov. Kedy podľa vás nastane ten správny čas pre Kšaviho? Vegele by ste si ho predstaviť ako manažéra Barcelony? Brali by ste do tejto funkcie radšej jeho alebo Setiena? Napíšte do komentára. Poďme ale na prehľad prestupov. Rafa Mir sa vracia z hostovania v Nottingham Forest do Wolverhamptonu, ktorý ho následne poslal do Huesky. Rolando Arons taktiež končí svoje pôsobenie na hostovaní a vráca sa do Newcastle. Villarreal opúšťa 23-ročný krídelník Leo Suárez. Mierí do Ameriky. Simon Kier odchádza na hostovanie do Alca Milano, Kaldara ide opačným smerom a posilňuje Atalantu. Konstantinos Mavropanos ide taktiež hosťovať do druholigového Norimbergu. Norvíč do svojich radov Lukasa Rupa z Hoffenheimu. Prestupová čiastka činí pol milióna eur. A ďalšie hosťovanie. Viktor Kamara sa opúšťa Betis a ide do Alaves. No a presne rovnakým smerom putuje aj Ismael Gutierrez. Jason Murillo, ktorého môžete poznať z hosťovania v Barcelone, sa stal už definitívne hráčom Sampdorie, ktorá ho ale okamžite poslala hostovať do Celta Vigo. Bránka Realu Madrid Andri Lunin končí na hostovaní vo Valladolide a odchádza rovno do ďalšieho klubu Realu Oviedo. Fabio Borini odchádza ako voľný hráč do Hellasu Verona a opúšťa tak AC Miláno. Ignacio Puseto sa stal novou 8 milionou akvizíciou v Watfordu. West Ham trápi brankársky post, čo sa kladivári snažia vyriešiť nákupom Derena Randolfa z Middlesbrough. Aj Andy King mierí na hostovanie – posilňuje Huddersfield. Patrick Kutrone neprečo zrovna podarené obdobie v anglickej Premier League a stiahuje sa do trápiacej Fiorentíny, ktorá disponuje aj povinnou opciou. Cheng Tosun sa v rámci hosťovania vybral do Crystal Palace. Raúl de Tomás sa vracia opäť do La Ligy, vykúpil ho espaňol. Arda Turan sa vracia z hosťovania z Basak späť do Barcelony. Viac prestupov do štvrtku neregistrujeme. Ktorý z týchto transferov vám ušiel a nezaregistrovali ste ho, napíšte mi to do komentára. Pre dnešok sa už s vami lúčim. Nezabudnite video nalajkovať, nakomentovať, no a vidíme sa už zajtra pri rozkecáno. Čekuj ešte aj náš prvý futbalový merch, ktorý je za cenu 399 českých korún. Za každé jeho zakúpenie vám ďakujeme. Volám sa Vilko a hovorím ti nazdar.